Priatelia, ja dnes vás vítam pri mojom stole. Toto vyzerá ako dekorácia do kúpeľky. To teraz je úplne moderné. Ja mu toto veľkonočné prestíranie troška upravím. Cítila som sa trošku ako na takom detskom obede. Načkal to tam na to? To je dezert? Fakt prúser. Toto bol čistý ropný výrobok. Ty chceš mňa poučovať. A vidíš, že som musela. 40-ročnú kravu. Fú, bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.